Tí z vás, ktorí ste prišli do haly Mikuláš, v tejto chvíli pripomeniem, že tu na pódiu sledujete súťaž, je to tretí ročník súťaže Incheba Gastrolka po 2011. Dnes je to súťaž v kategórii Kuchár junior. Už o chvíľočku sa nám predstaví ďalšia súťažná dvojica. Kto to bude, to vám prezradím o chvíľočku. Čo však poviem už v tejto chvíli, tak je to, čo majú urobiť alebo musia urobiť títo súťažiaci v tejto kategórii. Povinnou zložkou alebo povinnou surovinou, ktorú musia použiť, je kalibrované kurča 1300 gramové od spoločnosti Novako. No a z tohto kurčaťa musia použiť povinne dve zložky, a to prsia a stehennú časť. V tomto prípade títo dvaja súťažiaci majú čas na súťaž, teda na prípravu 4 porcií jedla 45 minút plus 5 minút ako určitú časovú rezervu.